Mama vec, čo hrala v mojom živote veľmi zásadnú rolu a dá sa povedať, že ho nasmeroval na tú najlepšiu cestu, nielen vedeckú. Už je to vyše 7 rokov, čo som sa prvýkrát zúčastnila ich festivalu vedy a techniky a dodnes si pamätám, kedy som s tou najmenšou dušičkou prezentovala projekt pred hodnotiacou komisiou. Zároveň AmaVed je organizáciou plnou inšpiratívnych a vždy pozitívne naladených ľudí s veľkou vnútornou motiváciou pre nás všetkých a do ďalších rokov by som im chcela popriať celého srdca len to najlepšie. Nech naďalej sa takým veľkým entuziasmom rozvíjajú talenty mladých budúcich vedcov.